Drahí Slováci, nachádzame sa pred Národnou radou. Stávajú sa s nás štrajkovači z povolania, pretože tak ako som už povedal pre jednu televíziu, tak jednoducho toľkoto štrajkov v rámci Slovenska ešte nebolo. Tak toto máme, má vyzerať. Samosprávy celého Slovenska, pomaly okolo 2000 ľudí a ešte autobusy stále ďalej prichádzajú. Držíme Dúfam, že naše prosby a záchrana samospráv neostane nepovšimnutá ako všetko, čo táto vláda pre slovenského občana kedy a kde urobila. Ďakujeme pekne, držte nám palce. Alebo neurobila. Ďakujeme pekne.